sa páči, vítajte u nás, ochutnajte naše výrobky najlepšej kvality. Dobrý deň, vítajte na 27. ročníku výstavy Danubia Gastro v Bratislave. A tu na tejto pôde sme radi, že môžeme privítať takých dobrých odberateľov, ako je Coop Liptovský Mikuláš. No Ignás, tak ako ja by som ti chcel v mene celého Liptova zablahoželať takémuto nádhernému stánku, pretože je úplne najkrajšie na každej jednej výstave, na ktorý prídeme. Určite áno, to bezkonkurenčne. To si nezaslúžime takto. Ale čo je pravda, to sa nedá jednoducho nejako odškriepiť. No a v neposlednom rade sme radi, že takýto v podstate západoslovenský dodávateľ sa u nás na Liptove presadil medzi tým množstvom v podstate našich regionálnych dodávateľov a že zákazníci sa u nás na Liptove na severe Slovenska našli guvám cestu. Tak na to ti chcem pripiť a nech sa nám ešte dlho tak darí takáto spolupráca. Na zdravie. Teším sa, že sa aj spoločnosť Berto mohla pridať medzi tie ovečky vaše dodavateľské. Na zdravičko. U nás sa povie na záhori, že... Je nám nesmierným potešením, že firma Berto získala ocenenie a ide o párky pre chlapcov a dievčatá. Je to výrobok, ktorý je vyrobený bez pridaných éčok. Tí najmenší sa teraz tešia tomu, že sú v obľúbe hotdogy. A tak sme spravili takú kolekciu párkov. Viedenské párky sú so šunkou, bacon New York je s udenou slaninkou a... Čili Mexikáno je pre tých, čo majú radi štiplavejšie.